Dámy a páni, najobľúbenejší topik reakčných youtuberov v roku 2016 sa opäť vracia. Je to náš obľúbený krásny ďateľ, a.k.a. Datel, a.k.a. Marek Valašek, a.k.a. ten z Clash of the Stars, a.k.a. ten, čo vraj predal YouTube kanál. A furt má dlhy. Všimol som si videjko od Sibířana, ktorý urobil Bratři v dluhu video, lenže Sibířan robí... Je 6 hodín večer, nič tu nebolo. Zapnem recording a hneď. Sibířan robí videjko už na všetko, rovnako ako Čeklau robí na všetko reakciu. Lenže potom sa tomuto povenoval ešte aj Mikýř. A ja mám Mikýřa dosť rád a vrát si pozerám jeho videa. Tá ja, že na tomto niečo bude. Tu nejak niečo zase Datel posral. A všetci vedia veľmi dobre, že keď Datel niečo posere, ja som prvý v rade, čo to musí vedieť. Takže sa poďme pozrieť na to, čo Datel zase posral. Datel má problém. Soudu došla trpielivosť. V černu sa rozhodne o zrušení insolvence. Long story short, Datel sa v minulosti dozadlžil. Kdo dluží v insolvenci přes milión korun? Cože? To si dáte pr... Si děláte srandu, ale už ne. Ja? A ukazoval svoj luxusný životík. Hej, mal proste fancy auto a proste obliekal sa jak frajer a všetko toto možné. To sa vyťahlo v Likehouse, kde rage quitol a odišiel kvôli tejto tematike. A teraz sa to rieši ďalej, pretože Čavo má za sebou, ja neviem, či dne 2 alebo 3 zápasy v Clash of the Stars. Ale dlžoby furt nesplatil. Bože, nech je YouTube 2016, nech sa môžem normálne vyjadriť. Normálne s klepetami, dick. Datel, ty ako... Marek, ako si sa... z bodu, kde si od ľudí žobral peniaze so zlatým mikrofónom pred hubou, dostal k tomu, že obliekáš sa do fancy vecí, chodíš na dovolenky a nejsi schopný si zaplatiť dlhy! Veď to ťa nemôže baviť potom mať fancy veci na sebe, keď za chrbtom máš dlžoby, ktoré si vie každý dohľadať! To je v piči! Na toto insolvenčné riadenie, čo tu nagrieši Datel, si môžete normálne dogoogliť. Tam je ešte aj jeho statement, ktorý ja som videl teraz u Mikýřa vo videu a som pískal jak blázon. A Mikýř, ja teraz používať niekedy tvoje hlášky a tvoj hlas z toho tvojho videa preto, lebo táto pasáž svojho videa ma ofendla jak blázon. Ježišmarja, to sú, ešte k tomu to sú Slováci. Ne! Ty peníze, proste ty ukradený lidi. Podporujte lokální podvody. Nechte ty peníze tady v české ekonomice proste. To už je jedno, to už nechaj Slovákom dávajú to teo. Máte peniaze, nie, že čo? Je pravda, že väčšina ľudí tý slovenčtiny nebude rozumieť tady Čechu, takže sa nenachytí. To je smutná pravda, dobre, tam nemám argument, pome. Kam tečú všechny ty peníze ze spoluprací, to mne fakt zajímavé. Toto ja nechápem, proste Datel bere na všetko spolupráce teraz. On bere na nejaký betting, on bere kasína, on bere tieto forexy a všetko možné. On proste bere akože financial advice spolupráce, ako takú tematiku majú. A Čavo je zadlžený! To nikomu nedopne z tých jeho fanošíkov. On má koľko má teraz followerov, Datel, ja by som chcel vedieť. On má 417 tisíc followerov na Instagrame. Zadlžený po uši vie o tom celá republika. Čavo robí spolupráce na toto. Čo je na tom najhoršie, že z tých 417 tisíc ľudí sa nájdú ľudia, čo sa na tieto srandy dajú cez neho odbať. Ten človek je finančne negramotný. Chápeš? Příjmy z Clash of the Stars jsem zatím žádné neměl a mrzí mě, že soud přihlíží na články bulvárních novinářů a pochyby závistivých jedinců, kteří nemají jediný důvod mi cokoliv závidět. Jasné, toto bylo jinak aj predtým, toto bylo aj v minulosti, keď sa riešilo hocičo s Datlom, kámo, čokoľvek Datel dojebal a ľudia sa do neho pustili, tak tam muselo niekde padnúť, že závidia a chcú sa priživiť. Datel, však ty si priživovateľ na 101, ty si sa priživil na nejaké pôžičke, ktorú nie si schopný splatiť, Big More, však a živí ťa priateľka podľa toho, čo ty rozprávaš. Ak to tak není, tak sa priznaj, že to tak není. Ja neviem. Ja už som akože dosť sa vysral na tieto srandy. Mne je fakt akože v poslednej dobe dosť šuma, kto si čo robí. Ale toto je vyslovene hlúpe. Marek, však my sme rovesníci. Veď choď príkladom do tej mládeži. Máš ich tam skoro 500 000. To p***e. Jediné, čo ti ľudia môžu zavidieť, je tak tvoja frajerka, čo ťa živí. Ľudia sa zvyknú vyvíjať, hej? Nejakým štýlom proste. Menia názory, vyvíjajú sa či už fyzicky, psychicky a tak ďalej. Datel sa nikam neposunul. Nikam. Bol v kleši, super. Dívam sa na Datla, dokud neukáže pofidérnou spolupráci. YouTube má smazaný, bohu, tak sa jdeme podívať na jeho Instagram. A hele, má tam nejaký story, tak sva... Co to bude? A v prípade, že by ste sa chceli vykričať ke iBet a mít od nich tipy, tak to ti... Myslíte si, že s tou barou chodíte, že k spolupráca, že ma potom z toho aspoň... Nič, dobre, to bol zlý joke, ale chápeš? To je proste brain dead to, čo robí ten chlapec. Ty podvodníci sa musí naučiť normálne dávať si tam nejakú klauzuli do tej smlouvy, že nemôže propagovať potom konkurenci. To by mu normálne skrouhnuté, skrouhnuté príjmy, ktorý samozrejme sú non-existentní, pretože má pouze príjmy ze zaměstnání. O to, ja už to chápu, tam ani nemusí mít označenou spolupráci, pretože to není spolučená, pretože on všechny tyhle věci samozrejme otestoval.
On si to oskoušel a teďka jenom je to doporučení, to není reklama. Ale hej, akože kámo, reálně z tých všetkých spoluprác plus Clash plus všetko možno, čo on urobil, už dávno mal mať všetko splatené a aj tak si žiť luxusný fajnový životík. Tento type byt ľudí, ak je Datel, oni musia rozmýšľať ryťou, to nemá iné vysvetlenie. Ja to... Nevedel som, že sa musí něco takového podávať, když nemám ani iné príjmy než ty zaměstnání. Příjmy z Clash of the Stars zatím jsem neměl žádné a mrzí mě, že soud přihlíží na články bulvárních novinářů a pochyby závistivých jedinců, kteří nemají jediný důvod mi co závidět. To máš pravdu, ano, tady souhlasíme. To je true, to nemáme čo, kámo, reálně Datlovi nemáš čo závidět, nemáš. Možno zuby za free, pokiaľ niekto si idete tie umelé biele zuby. To je proste, když ťa niekto kritizuje za nieco, co súvisí ako s prachama, tak to tvoje ako ultimátne argumentácie... Přesne, závidej akorát. Jo no, ja mám toho toľko, čo závidieť Datlovi, to není možné, kámo. Ja mu normálne aj chlpy v nose mu závidím, dyk. A nejlepší, nejlepší je, že si to používá i v momente, kdy seš akoby v dluhách, no? A kdy tvůj život by měl být prostě snaha, akoby no, se odlužit, tak prostě ne, závidíte mi. Kámo, myslíte si, že existuje paralelný vesmír, kde Datel je fakt v pohode? Podľa mňa nie. Z prvních dvou zápasů dostanu odměnu ve výši 20 tisíc a celkem tady 40 tisíc. Z následujícího titulového zápasu mě čeká odměna ve výši 50 tisíc, celkem 90 tisíc. A já říkám, ani... Kámo, není šance. To sa riešilo, ne? Koľko ponúkali tým ľuďom na tých Clash of the Stars? Tam boli proste rakety, než by tam polka tých ľudí ani nešla. Tam proste ľudia chodia pre quick cash, pretože v tej srande, ako je Clash of the Stars, ktorá by the way, presne tento type beat veci, neviem, či dokonca aj Poliaci nevlastnia Clash of the Stars, tak v Polsku takéto influencer fighty a bizarre fighty a tak ďalej fičia vo veľkom a v tom sú také peniaze, že jaj, kámo. Není šanca, že Datel z toho má 90 tisíc korún, kámo, za všetko, čo tam porobil. 3800 euro, není šanca, že za 3 zápasy, či koľko tam ten čavo mal, dostal proste 3800 euro. Neverím tomu. Hele, ja som pôvodne myslel, že dostanem 30 tisíc třeba. Jo, fakt ja som do toho chtěl ísť ako za každý podmien, pretože, jak som říkal, fakt som to chcel skúsiť. A dostal som třeba okolo 150 tisíc, ako plus minus pár tisíc. No bum, a to je za jeden fight, hej? A čavo dostal 6 tisíc euro, veš? A Datel ti zadbe, že dostal dokopy, teda má dostať dokopy 90 tisíc. Áno, áno. Áno. To dnes Datel príjmy z Clash of the Stars neobjasnil, navíc stále tvrdí, že je takřka bez príjmu a pobírá skoro minimálne mzdu. Narozeniny ale oslavil na Zanzibaru v brýlich značky Louis Vuitton voliť nového prezidenta show v bunde značky Fendi. Jezdí na hory, leta do Paríže, Egypta, jeho bar asi žije v luxusu, nosí značky oblečení, má drahé kabelky, to není život človeka, ktorý o sobě v insolvenčním návrhu tvrdí, že nedokáže uspokojovať pohľadávky svojich věřitelů. Ja by som mal normálne pre Mareka možno finančnú radu a dokonca bez spolupráce a bez žiadneho klikania na link. Zožen si finančného poradcu a asi nejakého hovorcu. Lebo kamo, ty nevieš sa obhájiť. A to bolo vidno na všetkom takémto verejnom, nejakej verejnej konfrontácii, čo si mal, všade to bolo vidno. Ľudia ťa v minulosti disovali v reakčných videách. Tvoja odpoveď bola, že sa priživujú a zavidia ti. Pritom si robil pekné hovna. V Lighthouse ťa za toto tiež vyhlásili, že máš proste dlžoby a nie malé. A tvoja reakcia bola, že si vytrhol mikrofón a odišiel si proste z natáčania. Mohlo to byť dohodnuté, neviem, ale celkom to... hralo do kara tomu charakteru, čo ty prezentuješ na internete. A teraz ty k celej tej srande ohľadom tvojich dlžob napíšeš oficiálne vyjadrenie, kde proste najviac klameš. Podľa mňa. To není trestné? Nedá sa nejak dohľadať niečo, aby dostal po prstoch ten chlapec? Lebo jemu všetko prejde. Ja tomu nerozumiem. Jak môže tým ľuďom všetko tu tak prekádať? Či už to bol Tari, či už to bol Datel, či už to bol hociaký influencer, čo niečo do... Keby sa tieto veci stali kamo v Amerike, tí ľudia sú cancelnutí na 4 pokolenia. Ale tunak neriešiš niečo 2-3 dní a doma sa zabudne. Čaute. Ja pevne verím a dúfam, že nikto si nebere Datla ako príklad, že ako chce žiť. To je proste v... To je strašné. Od 120 do 150. Teď si nejsem na 100% jistý, jak to tam bylo, ale vím, že okolo toho. Pak tam byl nějaký prodej z pay-per-view. Tak jo. Jo. A jestli jsi zápasil za 90 tisíc korun ve 3 zápasech, tak tě Tomáš Lesy férově takhle plivnul, namastil a brutálně tě v***al. Á, to bylo na sucho a ještě šmírkl papírom, kamoško, to není šance. To, na to kejvnul za 90 tisíc, tak jsi reálně ten nejhlupější člověk na této planetě prostě. Já bych sam jinak veril tomu, že jako Datel nerozmýšlá, keď něco robí. On proste chce z každej situácie vyliezť ako najviac cool osoba. To je podľa mňa type beat Datla. Datel je jednoducho človek, ktorý dáva ego nad rozum. Ale nie tak, že tunak je niekde ego a tunak je niekde rozum. Ale ego je niekde, že možno na strope a dyk rozum.
Ty vás jsem se u toho zapotil normálně, ty krávo. Neže já, reálně, jakože, dobré, mám mikinu, ale mám na sobě kraťase a je tu celkom zima, hej, tu v této místnosti. Ale normálně toto číte, vo mně vrie, normálně vo mně vrie, však ten chalán má před 30, Krista pána. Jako to je normálně fakt tragikomedie a normálně celá tato věc, celá ta jeho situace, by byla možná řešit normálně dobrým způsobem a člověk by s ním normálně i mohl jako sympatizovat, byl by to sympatický kluk, byl by v mých očích prostě ano, tak to jako, tak se dostal do problému a já bych s ním soucítil, abych pocitoval nějakou empatii, ale normálně tenhle ten dopis je normálně vrchol idiocie. Jo. Tenhle ten dopis je reálně... To je to, že on Datel podle mě není zlý chalan jako taky. Jednoducho má prostě radši svoje ego, ako prostě normálně rozmýšlet. On malé světlé chvílky, aj v tom Lighthouse bylo vidno, že občas čavo vie byť prostě normálny. A dokonca aj najnormálnejší z tej skupinky, čo tam bola. Ale príde jeden malinký takýto špendlík hitu na jeho ego, kámo, a celý ten domček z karat, čo staval, že vyzerá reálne tak ako pohode, tak zrazu sa zosype a horí a padá do zabudnutia. Ja nechápem, že mu stojí za to proste iba vyzerať cool pred ostatnými. Či ti stojí za to fakt byť zadlžený po uši, ale musieť sa prezentovať fancy a proste, že si nad vecou a že to je super a že si král, keď realita je taká, že po tebe proste idú kvôli dlžobám. Ja tomu nerozumiem. Chcel som dnešný deň skôr venovať tomu, že si nastavím volant na zajtrajší stream, tak to budem počas tohto ešte robiť, jo, tak Adam mi to odpustíte. Ruku, ktorá sa mi stala s Davidem od Šupaholik Adel, je to fakt hustý a ja to nebudu nejak pokecávať, dám vám screenshot naší konverzace hned. David Pražák, kámo, co se děje? Díky moc Marku za to, jak si mě před týdnem poradil na ten AI bet, neměl jsem vůbec prachy a tohle mi pomohlo, bude napravit. To až aj jeho do toho stiáhne, more dick. To zase akože u Davida, to by som úplně... Kámo, kdo z vás má jako role model Davida, sorry, ale ten čavo ešte sa musí veľmi vyexpiť, aby mohol byť normálny. Na druhou stranu u Davida to berem tak, že fakt chala nemá akože najjednoduchšiu situáciu. Pozná ho celá republika na základe toho, že chodil fakt z m***. A teraz reálne proste v nejakom Candy Life robí promo, čo je akože OK, neškodné, však dobre, každý má rád sladkosti a prečo ne. Ale čavo tiež bere tieto spolupráce. A ja chápem, zamienka quick cashu je príjemná, obzvlášť keď si proste fakt že dosť na dne, potom ako si sa rozišiel s čajkou, čo asi ťa živila. Neviem, nevidím do toho. Ale ty vole, to mi nehovorte, že niekto tomu to verí. Vím, že podľa nich sází kamarát a také byl velice spokojený. A znám i kluky, co to dělají, jsou fakt dobrý. Teď se mi to zase potvrdilo v každém případě. Víš, že máš moji podporu, kdyby cokoliv píš. Tak to jsou konverzace, které se nestaly, nebo jo. Staly, ale... Čau lidi, to, co sdílal Marek, tak je pravda, protože jsem neměl peníze a díky vlastně streamování, tak jsem to zkusil. Zadařilo se mi a zadařilo se mi natolik, že díky tomu už teď si můžu zaplatit právníky za to, co dělá Áďa, protože to jsem udělal ještě předtím, než jsem měl práci v Candy Life. Naštěstí práci v Candy Life furt mám, ale tohle, co mi docela hodně pomohlo v tom stylu, že si zaplatím právníka. Na koho to cílí tohle? Jakože na koho to nechám, cílí? Prostě kdo by si chtěl nechat poradit od těchto těch lidí? A to je to, že oni se najdou ty lidé, než by ty spolupráce prostě nedostávali viac menej. Minimálně datelné. Já vím, že Fregamer, Davidko, velice iba začal a tak raz po něm skočí hoci kdo chce ušetřit cash a mať dobré promo. Pur guy, na čom si to neuvědomuje. Ale u Datla museli se lidé registrovat, protože ty spolupráce má nějaké furt. A to je na tom to nejhorší, že ty lidé prostě nespojí si 2 a 2. Čavo zadlžený? Živí ho frajerka? Dick, ale dal mi finančnú radu. Tá musí byť legit. Musí byť... Ja strašne filujem celý mood tohto Mikyrovho videa. A viete, čo je na tom najlepšie? Že Mikyr bude v rekaste túto nedelu, takže nezabudni si dať zvonček a odber. Aby si to nezmeškal. Keby sa niekto pýtal, aký to je volant. Decka, overujte si informácie. Hej, keď vám hociaký influencer, či už som to ja, alebo hociaký váš obľúbenec, len kvôli tomu, že ja neviem, to, že urobil buchy buch v Clash of the Stars a teraz je pre vás veľký frajer, lebo urobil niečo, čo ty chceš dlho urobiť a to je najebať niekomu, kto je totálny bizar. Tak si overujte všetko. Keď robí influencer spoluprácu na nejakú službu, ktorá je menej známa, pofidernejšia a tak ďalej, zistite si o nej. Dá sa googliť, je to jednoduchšie dnes ako hocikedy inokedy. Obzvlášť, keď ten influencer má minulosť fakt, že pofiderných praktik, tak by som si to pozeral ešte 4-krát viac opatrne. A podľa mňa presne takéto staré porekadlo, že dôveruj, ale preveruj, by pri influenceroch malo platiť tak štvornásobne. Obzvlášť, keď majú takú pofidernú minulosť. Pretože reálne akože naša práca je dosť vo veľkom založená na tom, že nám dôverujete. Veľakrát slepo, kamo, ja proste sa nenaučím toto. A to nerobte. Mne je jedno, že ktorého influencer, či už som to ja, alebo kto ďalší, máte seba viac radšej. Fakt, takéto veci si overujte. Dick, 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 dick!
Kámo, to jak som vybral, ale asi to nedám. To je striebro alebo bronz. Á, bronz, ešte raz. Digal, to som vybral aj pán. Data, tebe prajem veľa zdravia, šťastia a vyrieš si to už pre Boha, lebo to je fakt strašná hamba. Ty si rovnako dlho na YouTube, jak ja asi. A robíš takéto hovna, že ti to za to stojí. Fakt sa spamätaj, chlape, však to nie je normálne. A teraz, ak niekto náhodou dojde za mnou s tým, že jojo, tak ho s ním do ringu, keď s ním máš problém. Kámo, to, že mi on na ringu nezmení nič na tom, že robí hlúpe rozhodnutia. Proste už je dosť dospelý na to, aby vedel ty kokos vedieť lepšie. Ja proste nedám toto. Na zlato. Som dal striebro, Max. Že by? Dick, dátel, ja som dal zlato a nemusím byť zadlžený, si videl? Dobre, nie? Dick, zlaté veci a insolvenci nič. Joj. Čaute.